Krásny deň vám prajem. Volám sa Martin Kovaľ a predstavujem vám túto krásnu budovu bývalého mlynu. V tejto krásnej budove máte k dispozícii dve samostatné bytové jednotky, každá z nich po 120 m štvorcových. 300 m štvorcových skladovacích priestorov a 270 m nádherné veľké podkrovie. Táto budova bývalého mlynu má svoje osobité kúzlo a veľmi príjemnú atmosféru. Na tomto obrovskom dvore zaparkujete 10 rodinných aut. Ručím vám, že táto budova sa po rekonštrukcii určite objaví v nejednom časopise moderného bývania. Je to skvost za skvelú cenu. A práve preto neváhajte. Naviac získavate obrovské možnosti pre podnikanie. Už si predstavujete, ako využijete celú budovu? Ateliér, kancelárie, školiace centrum, ubytovanie, alebo máte ešte lepší nápad? Páči sa vám táto úžasná budova? Zavolajte a nepremeškajte svoju príležitosť.